Zdravím vás hráči, vítajte pri zhodnotení hry Tapestry. Povedzme si najprv takú základnú informáciu, a to je, za koľko si túto hru môžete kúpiť. Je december 2019 a táto hra je v obchodoch k dispozícii za zhruba 70 eur. Či je to veľa, či je to málo, nie je to jedna z tých nižších cien, no ako ste videli v predstavení, v komponentoch a v návode, ako túto hru hrať, naozaj tam dostávate veľa a vo vysokej kvalite. Ja sa k tomu ešte v mojom zhodnotení vrátim, pretože by som chcel vlastne poukázať v prvom rade na ten umelecký dojem a grafické prevedenie a kvalitu samotných komponentov. Je to naozaj, naozaj Rolls-Royce medzi hrami. Tak napríklad pozornosť je venovaná takým detailom, ako je napríklad zakrivenie hracieho plánu, aby tam neboli hrany, ale takéto oblé zakončenie po všetkých rohoch, veľmi príjemná vec. Napríklad na tejto krabici, čo je vlastne spodok, máte zobrazené to, ako máte uložiť späť tie budovy dominant, aby ste teda trafili a nemuseli hádať, ako tam majú ísť späť. Či už sa bavíme o hlavných mestách, zdrsnený, povoskovaný, taký poplastovaný papier, či už sa bavíme o tých kartách civilizácií, to je to isté, doska blahobytu, opäť to isté, veľmi, veľmi kvalitné prevedenie. Rovnako tak ten návod, ktorý je na štyroch stranách, tak je taký z takého poplastovaného materiálu, kvalitného, čo by mal teda niečo vydržať. Rovnako tak budovy dominant, ja som už niektoré z nich ukazoval, naozaj je to veľmi, veľmi kvalitné. Nie len budovy dominant samotné, ale aj tie budovy malé, ktoré si kladiete na dosku blahobytu v tých štyroch farbách, tak oni sú naozaj detailné, ťažké, kvalitné miniatúrky. No a to isté platí aj o kartách tapisérii, sú veľmi, veľmi kvalitné, hrubé. No a vyjadrím sa aj k umeleckému dojmu, tak ten je naozaj výborný. Ten ilustrátor Andrew Bosley, ktorý túto hru ilustroval, tak odvádza podľa mňa mimoriadne dobrú prácu, ktorá evokuje naozaj veľmi pekne tie momenty, ktoré v tých jeho hrách máte zažívať. Či už je to Divokraj, Everdell, alebo tentokrát táto hra, naozaj tie zasnené, rozprávkové, také neostrohranové motívy, fantasy motívy pre mňa osobne fungujú prenáramne dobre. Vy ste to videli v zhodnotení komponentov, nebudem to ukazovať, alebo teda v predstavení komponentov, rovnako tá karty, technológií, to isté. Chcem vás však upozorniť na jednu vec, je tu chybička, ktorá sa vkradla aj do českého, aj do anglického vydania. Je to konkrétne tento jeden dielik, je neúplný a na tom červenom veľkom hexe vlastne chýba ten žeton osídlenia, ktorý by znamenal, že dobite jedno územie a potom zbodujte územia, ktoré ovládate. Naozaj je veľmi malá šanca, že sa k tomuto dieliku dostanete počas hry, takže tá chyba je minimálna, treba si to len pamätať, že tam je. To je, čo sa týka komponentov. Poďme ďalej, veľké plusy tejto hry má solo mod, môžete hrať sami, pokiaľ nenájdete žiadného hráča, môžete hrať sami a ten solo mod, síce ho nemám zahratý, pozeral som, ako funguje, je možné hrať s tieňovou ríšou, ktorú si vložíte ku hre alebo do hry dvoch hráčov. Tá vám vytvorí väčší tlak na tie budovy dominant najmä a vlastne vás tak trošku naháňa, úplne jednoducho sa ovláda a tá vystupuje aj v solo hre ako jeden robot a potom je tam takzvaný ďalší alebo plný plnokrvný robot, ktorý už viac premýšľa a tie ťahy už viac simulujú ľudského protihráča, takže vy keď hráte sám alebo sama, tak vlastne súťažíte alebo môžete si to rozdať proti dvom robotom naraz. A je tam škálovateľná obtiažnosť, takže môžete začať nejakou ľahšou a postupne ísť až na veľmi, veľmi ťažké obtiažnosti. Ja tu mám takého pomocníka, aby som na nič nezabudol. Do tejto hry treba vstúpiť naozaj bez očakávaní, že tu nájdete Through the Ages, že tu nájdete hru ako Nations alebo Sid Meierovú civilizáciu. Naozaj ten civilizačný pocit v tejto hre je len minimálny, je to len tak potiahnuté po povrchu tou civilizačnou témou. Naozaj som ani nemal pocit na tej mape. Nečítal som si ani tie názvy, že som vynašiel
nejakú biológiu, fyziku a tak ďalej, alebo túto na vojenskom treku, že sú najprv sečné zbranie, potom hradby a tak podobne. Rovnako tak na tej doske blahobytu sú nejaké názvy, ktoré by mali znamenať, že vy sa po postupným odkrývaním tých budov posúvate, máte tu napríklad poľnohospodárstvo, potom šľachtenie, potom ste sa naučili konzervovať a podobne. Tento feel alebo tento pocit na mňa neprešiel. Skôr mi evokovali karty tapisérií, ktoré sú naozaj veľmi pekné. Je tu napríklad politická svadba, alebo prosba o pomoc, alebo piráti, alebo drancovanie v plienine. Tieto sú veľmi pekné a tematicky sedia do hry. Alebo teda sedia aj tým, čo tie karty vykonávajú, to som chcel povedať. Ale teda, aby ste nečakali nejakú civilizačnú hru plnokrvnú, kde budete cítiť, že idete cez antiku, starovek, ďalej až do novoveku a začínate s nejakými základnými surovinami, potom sa vylepšia. Toto tam nenájdete. Je to zle? Nechám na vaše posúdenie. Podľa mňa nie. Ak vstúpite do hrania tejto hry naozaj s otvorenou mysľou, tak nájdete hru, ktorá výborne mechanicky funguje a má na sebe tematicky nejaký civilizačný náter, ktorý tam sa hodí, ale mohlo by tam byť samozrejme čokoľvek iné. Vlastne Jamie Stegmaier túto hru marketingovo vyhypoval, že je to civilizačná hra. Naozaj tam nenájdete a už vôbec nie, aj keď sa tam nachádzajú teda nejaké artefakty alebo pripodobenia ku reálnemu svetu, tak ako sa vyvíjal, tak naozaj tam cítite na druhej strane aj ten fantasy prvok tak trochu a vynálezy, ktoré vy nájdete, nie sú v takom poradí, v akom sa naozaj v našom ľudstve toto vyvíjalo. Takže naozaj toto od toho nečakajte, ale napriek tomu je to vynikajúca hra. Čo zase získate touto abstrakciou je, že táto hra funguje naozaj takto jednoducho. Netrápite sa tam s ničím, s nejakou údržbou komponentov, tak ako napríklad v True the Ages, čím samozrejme nehovorím, že je to zlá hra, ale napríklad v aplikácii je toto značne zjednodušené, tak tu takéto problémy neexistujú. Ten ťah je veľmi jednoduchý, posun sa, zaplať, získaj prínos, prípadne bonus, ide ďalší hráč. Pre mňa je Tapestry eurohra, ktorá má jasné euro mechanizmy, keď si to pozrieme na tej škále americké hry, Ameritrash versus eurohry, je o mnoho bližšie k eurohram, je tam tlak na zdroje, je tam tlak na efektivitu, na vybudovanie toho motora. Z Ameritrashu miera náhody tam síce nejaká je, ale malá, dá sa predpokladať, dá sa s ňou pracovať, dá sa mitigovať. A takisto, čo sa týka nejakého konfliktu, je tu zastúpený len minimálne, povedal by som len tak platonicky. A rovnako tak nejaký príbeh alebo téma, ako som už spomínal, len veľmi jemne potiahnuté po povrchu. Vôbec to však tejto hre nevadí, pretože čo ste tu v úvodzovkách obetovali, alebo ten kompromis, že sa nešlo úplne do hĺbky na nejaký mikromanagement, je, že získavate veľmi svižnú hru, ktorú do hodinky a pol, do dvoch viete odohrať, sú tam veľmi zaujímavé rozhodnutia, hoci tam máte len 4 stupnice, tak to časovanie tých 48 akcií, ktorá kedy, ktorá potom, v akom čase zvýšite blahobyt, na aké technológie to napasujete a tak podobne. To ma privádza vlastne k ďalšiemu bodu a to je znovuhrateľnosť. Tá znovuhrateľnosť je obrovská. Už len tým, že je tam 16 civilizácií, dáva vám to vždycky nejakú novú stratégiu. To, ako aké karty tapisery, ktorý je ozaj takisto hodne, ktoré si potiahnete, ktoré technológie budú vystupovať, ako zareagujú spoluhráči, v akom poradí budete vykonávať tých 48 akcií, ktoré sa nachádzajú na tých 4 stupniciach, kedy zvýšite blahobyt, počkáte si, budete poslední, budete sa ponáhľať, budete tlačiť tých ostatných. Za mňa znovuhrateľnosť, keď sme to rozbalili prvýkrát, tak manželka hovorí, že čo budeme v tejto hre robiť, veď sú tam 4 stupnice, nič viac. No hneď po prvej hre sme pochopili, že je to hra veľmi bohatá na možnosti a rozhodnutia, takže rozhodne ani po tých 6 partiách nemáme pocit, že sme z tej hry nejak veľa videli, takže ešte nás čaká veľa objavovania a veľa toho, ako sa ponorí do hĺbky tejto hry. Čo si na tejto hre mimoriadne cením, je ten pomer medzi náročnosťou pravidiel a hĺbkou samotnej hry. To znamená, že pravidlá vám viem ako novému hráčovi vysvetliť za 15, za 20 minút a môžeme hrať. No napriek tomu nehráme nejakú primitívnu, jednoduchú hru, hráme hru, ktorá sa naozaj pred vami otvára, nejaké akcie pribúdajú, nejaké zase ubúdajú a je veľmi bohatá práve že na rozhodnutia, na časovanie, ktorú z tých akcií na tých rôznych stupniciach vykonáte ako prvú, ktorú ako druhú, kedy zvýšite blahobyt, budete tlačiť ostatných spoluhráčov, aby sa za vami ponáhľali, budete sa snažiť skončiť ako prvý,
a brať extra zdroje, prípadne sa budete sústrediť na stávanie hlavného mesta, budete sa sústrediť na vojenčinu a dobývať tie územia. Jednoducho možnosti neurekom a áno, naučite sa hrať túto hru za 20 minút, ale hrať ju dobre a pochopiť ju tak povediať z každej strany, tak to zabere nejaký čas a je to veľmi príjemne strávený čas aspoň za mňa a veľmi sa na to tešíme, že túto hru budeme môcť hrať znovu a znovu. Miera náhody versus nejaká stratégia alebo taktika. Áno, postavíte si stratégiu na vašej civilizácii, ale musíte reagovať na to, aké technológie budú v danej hre, aké karty, tapisérii si potiahnete, čo urobí spoluhráč, či vám vyfúkne dominantu, či ukončí ako prvý ten daný vek a tak podobne. Takže treba počítať aj s nejakou mierou náhody. Dá sa však z ňou plánovať, dá sa mitigovať a hlavne keď budete túto hru hrať viac a viac, tak sa s týmto vlastne naučíte v úvodzovkách žiť a tá náhoda vám nejak nebude vadiť. Aspoň teda ja to takto vnímam. Škálovateľnosť. Nehrali sme túto hru vo viacerých hráčoch. Nehrali sme to na druhej strane mapy ako 4 a 5. Hrali sme ju viackrát v dvoch a raz v troch. Funguje to veľmi dobre. Myslím si, že tá škálovateľnosť na druhej strane bude podobná. Čiže áno, bude pribúdať ten tlak na tie dominanty. Keď hráme dvaja, tak si ich rozoberieme skoro všetky a urobíte toho na tej mape hlavného mesta alebo na tej karte hlavného mesta veľa. Keď vás bude viac, tak samozrejme sa to nejak rozloží. Ale k tomuto sa teda neviem vyjadriť. Aby som to teda zhrnul, Tapestry pre mňa alebo pre nás veľmi príjemné prekvapenie. Áno, vedeli sme už vopred, že to nebude civilizačná hra. A podľa nás, alebo podľa mňa je to dobré, dostanete hru, ktorá je veľmi elegantne nadizajnovaná, kde budete robiť veľa, veľa zaujímavých rozhodnutí a čaká vás veľa partií, ktoré sa medzi sebou navzájom nebudú podobať. Áno, musíte počítať s nejakou náhodou, to vôbec nevadí. Veľmi dobre to funguje, veľmi rýchlo tá hra odsýpa ťahy jednotlivých hráčov a budete mať pocit, keď túto hru dohráte, poďme si to skúsiť znova s nejakou inou civilizáciou. Takže za nás určite doporučujeme Tapestry, dajte tomu šancu. Vidíme sa pri ďalších videách, majte sa pekne, dovidenia. Nezabudnite, že Akadémia spoločenských hier je nezisková organizácia, ktorá sa venuje podpore a propagácii spoločenských hier, podpore nových autorov a organizácii herných podujatí, ako sú napríklad letná či zimná taverna, prípadne sa spolupodieľa na organizácii iných herných podujatí po celom Slovensku. Ak nás chcete podporiť, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na pravidelné odoberanie. Majte sa pekne, dovidenia.